Krásny dobrý deň do Čiech a na Slovensko. Pozdravujeme všetkých počase. No, pôvodne som plánoval prvé video priniesť neskôr, keď dozrie čas, ako sa hovorí, ale máme 17. novembra 2025 a včera, dneska sme mali možnosť vidieť, sa na nás vychrlili samé, povedal by som, informácie ohľadom zhromaždení na podporu slobody tu u nás na Slovensku. No, jednoduchá otázka. Takže toto video je vlastne na podnet tohto, keďže nás to takto zaskočilo, alebo mňa osobne takto zaskočilo. A ja mám len jednu jednoduchú otázku. Kde boli všetci tí bojovníci za slobodu, keď ich bolo treba v čase, keď sa tá sloboda potláčala tak, ako nikdy predtým, a to myslím v roku 2020, 2021, 2022. No nikde. Bolo zo pár odvážnych, ktorí v čase, keď vedeli, že im niečo za to môže hroziť, mnohí z nich boli perzekuovaní, a dodnes deň sú, prišli o robotu, o prácu, o príjmy, tak to boli tí statoční, ktorých by sme mali nasledovať, keď už chceme hovoriť o tom, že bojovať za slobodu alebo za nejaké vyššie ciele a princípy. Naopak my dnes, ako vidíme, ľudia idú na námestia, ako keby zabudli, čo tu bolo počas koronavírusu, nebolo to tak dávno, ako keby zabudli na to, čo sa tu dialo, že nemohli výjsť ani von z okresu do okresu a napriek tomu nič. Kde boli všetci tí bojovníci, ktorí dneska chcú vystupovať na tribúnach? Kde boli všetci tí bojovníci za slobodu v čase, keď bolo treba, keď im niečo hrozilo? Takže toto je skôr len taká pripomienka toho, že nenechajte sa zlanáriť ľudia takými, ktorí sú takí tí, ako my ich nazývame, pózery, ktorí pekne rozprávajú vtedy, keď im nič nehrozí, organizujú zhromaždenia alebo štrajky a neboja sa povedať, že za slobodu. Len preto, lebo im to vyhovuje a pritom podstata a realita je niekde úplne inde. No poprvé, za slobodu sa nebojuje. Keď sa dejú veci, ktoré ju obmedzujú, tak treba tie veci odmietnuť a to úplne stačí na to, aby sme tú slobodu mali zachovanú. My o slobodu nemôžeme prísť, nikto nám ju nemôže zobrať, my ju len môžeme odovzdať. A bohužiaľ, dnešný dátum, 17. november 2025, bol teda tak symbolicky pre mňa, aby som pripravil toto video, pretože vidíme aj s mojím bratom, že ako sa veci okolo nás dejú, nielen u nás na Slovensku, ale celosvetovo, globálne. A napriek tomu, čo sme tu mali možnosť zažiť v rokoch 2020, 2021, 2022 a následne potom na základe rusko-ukrajinskej vojny dodnes deň, tak vidíme len jednu vec, ako sú ľudia rozdeľovaní na základe rôznych agend a že nám uniká pointa, uniká nám podstata. A preto v najbližších videách asi prinesieme prinesieme to, čím sme končili pri Hovorme spolu 1, 2 a 3, a to sú globálne súvislosti a to, že ako veci naozaj fungujú takým tým jednoduchým jazykom, aby tomu rozumel aj bežný, obyčajný človek, alebo z pohľadu nás, obyčajných, bežných ľudí, pretože to, čo sa okolo nás deje, nie sú náhody, to sú všetko riadené procesy a tomu sa povenujeme v samostatných videách. Dneska mám len jednu otázku na vás. Prečo by sme mali ísť na námestia bojovať za slobodu vo vzťahu alebo na podnet takých ľudí, ktorí neboli nikde, keď za tú slobodu sa naozaj bolo treba postaviť? A možno druhá podotázka. Prečo naopak nepodporujeme ľudí tých, ktorí za tú slobodu naozaj sa postavili v čase, keď bolo treba? A s týmto vás nechám a budem sa tešiť pri ďalších videách, kde si povieme viac o tom, čo sa okolo nás deje, ako som to spomínal. Takže toto je taká úvaha na 17. november 2025 a možno taký podnet na to, aby ste sa aj vy zamysleli nad tým, že vlastne čo my tu robíme. A možno aj taký podnet nad tým, aby ste sa zamysleli, či má zmysel nechať sa rozdeľovať na základe štátnej príslušnosti, rasy, nejakej viery, nejakej agendy, či už to bola agenda koronavírusu, rusko-ukrajinskej vojny, klimatickej zmeny, LGBTI agendy, teraz po novom AI alebo umelej inteligencie, nejakej zelenej agendy, ktoré sa na nás valia. Ani si to možno neuvedomujeme, čím ďalej, tým viac. Takže zamyslite sa, porozmýšľajte a ja sa na vás budem tešiť v ďalších videách. Pozdravujem vás.